len ten zelený kopec, pyramída. Áno. Oh. Čo môj? Aj však tu máš teda pyramída. Aha. No. Točíme malého... Tam ten taký. Ktorý? Tuto. Jaj. Tam máte taký múha snehu. Tak vedľa neho. Je to ten pásik, čo tam je? No. Ideme na chatu a dúfajme, že robia Wiener Schnitzel a dúfajme, že berú kartu, lebo je varianta 2, máme tu 20 eur cash a vzhľadom na tieto rakúske ceny typujem, že tak jedno jedlo a možno nejaký nápoj, no uvidíme. Keď pôjde karta, bude terminál, tak budú jedla 2 a 2 nápoje. No? A malé hranolky, že? A šnicel dábo so šalátom? No možno aj žiadne. Takže bez hranolek. Dobre, dám ešte jeden záber. Ó, pozri na to.